Ale... Ja som si pri tejto správe spomenula, ja, aj vám to určite bude veľa hovoriť, ale neviem, kedy ona žila, alebo kto to vlastne bol, ale moja stará mama verila Sibile. Stále hovorila o tom, že čo predpovedá Sibila a mala takú tetu... Takú, bola Češka. Takú, tie sa furt pýtali, kde Sibila? Mala takú tetu Ančanénu z Pavlinky a oni spolu stále preberali, že čo sa plní a čo sa neplní tejto Sibile. A pamätám si, že rozprávala, vidíš, tak už teraz táto Sibila predpovedala, že svet bude obkrútený drôtmi aj vo vzduchu, aj pod zemou a už je obkrútený drôtmi a žltá rasa svet zaplaví a vidíš, už zaplavuje. Jediné, čo im nevychádzalo, boli roky, že už mal byť koniec sveta a nebol. Tak sa to zase o pár rokov posunulo a zase nebol. A to bola ich hlavná téma. Nikdy nezabudnem, keď jej raz povedala Anča. Ale teraz to už bude. Teraz to už bude, lebo už tak to bude, že o 2 roky bude koniec sveta, povedala Sibila. A Anča nena povedala, o, a tá nach je, ja budem o 2 roky usinať v Amerike.